Hypotéky, dôchodky či rôzne sporenia, tak to sú otázky, ktorými sa zaoberá, myslím si, že nie jeden mladý alebo aj starší človek. Práve dôchodky a otázku dôchodkov, ako si správne šetriť a aký je rozdiel medzi druhým a tretím pilierom, tak o tom sa budeme rozprávať s finančným sprostredkovateľom, s Petrom Kováčom, s ktorým sme sa stretli už tu v prostredí Mestského parku. Zdravím vás, dobrý deň. Dobrý deň. Tak ja som už tú tému načrtla, je to taká širšia oblasť, čiže dalo by sa tam asi venovať tým témam naozaj rôznym, či už hypotéky alebo rôzne sporenia a poistenia. Vy však organizujete rôzne prednášky práve na tieto témy financie a tá ďalšia prednáška bude na tému tých dôchodkov. Skúsme si teda povedať takto na úvod ten rozdiel základný medzi tým druhým a tretím pilierom a ako správne šetriť a sporiť do tých dôchodkov. Ďakujem za otázku. Tak téma dôchodku, ako ste povedali, presne je dosť veľká, široká. Také nejaké úplne základné rozdiely medzi tými piliermi sú, ktoré by mal možno ten bežný klient vnímať, že ten druhý pilier súvisí s odvodmi a so sociálnou poisťovňou, alebo teda s tým, či ten človek pracuje, či je na materskej, či má nejaké odvody odvádzané, a teda či tie odvody, my hovoríme, či sa dá niečo z nich zachrániť z tej sociálnej poisťovne a z toho prvého piliera a či sa dá niečo odviesť do toho druhého piliera, ktorý je vlastne pre toho klienta jeho vlastný, súkromný, dedičný a tak ďalej. A tretí pilier vlastne nesúvisí so sociálnou poisťovňou, ale súvisí s tým, že či zamestnávateľ, u ktorého pracuje ten zamestnanec, alebo teda klient, či poskytuje takýto benefit a či prispieva zamestnancovi na tretí pilier na to doplnkové dôchodkové poistenie. Takže do toho tretieho piliera si viem šetriť aj ja možno ako fyzická osoba, že teda odvádzam odvody štátu, ale viem si zároveň šetriť aj do tretieho piliera. Takto. Do tretieho piliera si klient vie samozrejme šetriť aj sám, dokonca je tam daňová úľava, čiže je tam dnes nejaká motivácia. My klientom odporúčame investovať si tam alebo sporiť si tam maximálne do tých 15 eur mesačne alebo 180 eur ročne, pretože to je hranica presne, kde ten klient získava tú maximálnu daňovú úľavu vo výške 34,20 eur za rok. A vlastne v treťom pilieri spoločnosti, ktoré ponúkajú ten benefit, ktoré prispievajú zamestnancom, tak môžu si nastaviť rôzne podmienky. Niektoré firmy to majú tak, že zamestnanec dostane príspevok na tretí pilier a nezáleží od toho, či si tam niečo posiela alebo neposiela. Čiže niektorá spoločnosť posiela tie príspevky automaticky. Potom sú ale spoločnosti, ktoré podmieňujú, čiže je potrebné, aby ten zamestnanec sa zúčastňoval toho sporenia tiež a aby si nejaký dobrovoľný príspevok platil. Čiže v tom prípade je dobre samozrejme si posielať, aby sme využili tú výhodu od zamestnávateľa. Každopádne, ak zamestnávateľ ponúka takýto benefit, tak je dobré, aby to klient využil, aby to zamestnanec mal, lebo v opačnom prípade sa k tým peniazom nevie dostať. K druhému pilieru môžem skrátke povedať, že tam dneska daňová úľava už žiadna nie je tam nejaká motivácia pre klienta vkladať vlastné peniaze a skôr odporúčame nejaké súkromné vlastné riešenie, kde ten klient potom môže s tou investíciou, s tým sporením na dôchodok nejak narábať, môže peniaze vybrať, môže s tým viac manipulovať, čo v druhom pilieri vlastne veľmi možné nie je. Robia to Slováci správne? Šetria správne na ten dôchodok, alebo aké najčastejšie chyby robia? Tak vlastne o tom sú aj tie naše prednášky, tam sa vlastne snažíme ukázať, že Slováci si sporia v produktoch, ktoré na to nie sú určené alebo ktoré nie sú veľmi výhodné pre nich. Najčastejšie to je ten nešťastný produkt investičného životného poistenia, kde klienti prichádzajú o obrovské peniaze veľmi často na poplatkoch. A keď sa pozrieme na klientov, ktorí sú v tom druhom pilieri a ktorí teda urobili dobré rozhodnutie, a hlavne teda tí mladí klienti, že vstúpili do druhého piliera, tak tam zase vidíme veľký problém, na ktorý upozorňujú dlhšie už aj iní odborníci, médiá a tak ďalej. A to je, že obrovská časť úspor, dnes okolo 77% klientov, je v dlhopisových fondoch. Keď si pozrieme zhodnotenia tých fondov, tak dlhopisové fondy dlhodobo tomu klientovi nedokážu prekonať ani infláciu. Čiže oni nie len, že nezarobia, ale vlastne reálnu hodnotu strácajú. Naproti tomu, tie fondy, ktoré boli vymyslené ďalšie v tom druhom pilieri, indexoví alebo akcioví, tak tie klientom vedia celkom slušne zhodnotiť peniaze. Posledné roky to je na úrovni cez 10% ročne a tam vlastne to zhodnotenie aj tá príprava na dôchodok je super. Čiže ak mám odpovedať na otázku, že či Slováci to robia dobre, tak žiaľ zatiaľ veľká väčšina Slovákov nemá tie fondy nastavené v druhom pilieri správne. Trošku za to môže aj tá legislatívna úprava alebo tá zmena, ktorá prišla s tým, že vlastne vláda nariadila alebo urobila tú zmenu povinnú pre všetkých, ktorí nereagovali na nejakú výzvu a nezmenili si tie fondy. Čiže veľa klientov v nesprávnych fondoch si sporí alebo v nesprávnych produktoch, kde platia veľké poplatky a kde v žiadnom prípade si nebudú môcť nasporiť peniaze na dôchodok. Vieme si ešte povedať takto, že ako teda sa vyrátáva možno dnes v roku 2018 teda ten dôchodok?
tak samozrejme tam je niekoľko takto dôchodok v budúcnosti, alebo aj dnes dôchodcovia, už vlastne prví dôchodcovia nám posledné 2 roky odchádzajú, už aj majú vlastne dôchodok aj z druhého piliera, tak prvý dôchodok, ktorý budete dostávať, keď nejaký bude ovšem, pretože ja napríklad sa vôbec nespolieham na to, že nejaký bude od štátu, ale mal by byť z prvého piliera. Ústava hovorí, že každý má nárok na dôchodok, nehovorí, že v akej výške. Tam vlastne bude to, samozrejme, je tam nejaký zásluhový systém, je tam nejaké vypočítavanie za toho, že koľko rokov som odpracoval, aký som mal príjem a tak ďalej. Nutné je zdôrazniť, že do budúcna vidíme, že zásluhovosť z toho systému vlastne sa bude znižovať, čiže čím viac som zarábal za tú moju kariéru, tak tým väčší dôchodok by som mal mať, možno, že podľa niekoho, ale do budúcna to takto asi nebude, že tie dôchodky sa budú vyrovnávať, čiže tí nízkopríjmoví alebo ľudia bez príjmu za svoj pracovný život môžu mať podobný dôchodok ako ten, kto normálne pracoval. Čiže jeden dôchodok bude z tej sociálnej poisťovne, ako sa vyráta v budúcnosti, ťažko povedať, ale hlavne teda ten vek, príjmy a tak ďalej. Druhý dôchodok môže plynúť potom z tých pilierov a tam môže byť teda dôchodok z toho druhého piliera alebo z tretieho piliera, alebo z obidvoch, ak ten klient mal obidva dôchodky. Zase to vlastne bude fungovať tak, že tie dôchodkové spoločnosti dajú na výber klientovi z rôznych programových výberov, kde si bude môcť vyberať napríklad, že chce polovicu peňazí vyplatiť dnes, celú časť nejakú, a zvyšok si nechá vyplácať dočasný dôchodok. Alebo si nechá vyplácať doživotný dôchodok a dnes si nenechá vyplatiť nič. Čiže budú tam rôzne varianty na výber a tie spoločnosti sa budú vlastne predbiehať v tom, že ktorá ponúkne tomu klientovi lepší variant. Nie je možné dnes povedať, ako to bude presne vyzerať, pretože už aj v minulosti sa menili tie programové výbery, ale v budúcnosti vlastne malo by to takto nejako vyzerať. Je z vášho uhla pohľadu tendencia zvyšovania alebo práve znižovania tej vekovej hranice dôchodku? Tak myslím, že každý vidí, že to je jasné, že tie dôchodky, ten odchod do dôchodkového veku sa postupne zvyšuje. Sú krajiny, kde v podstate dlho sa ten problém neriešil. Teraz posledný príklad je napríklad Rusko. V Rusku dlhodobo vlastne odchod do dôchodku bol stanovený na nejaké veľmi nízke veky. Aj Grécko bol taký prípad, že 56 rokov, 57, 59. A tie krajiny, ktoré to dlho neriešia, tak potom vlastne robia také veľmi drsné skokové riešenia, že zrazu o 10 rokov napríklad sa navýši ten odchod do dôchodkového veku. Čo samozrejme, keď niekto má rok, 2 do dôchodku, tak je trošku nepríjemné. Aktuálne som si všimol, že v Rusku boli nejaké demonštrácie a tak ďalej, že tí ľudia s tým veľmi nesúhlasia. Ale samozrejme narastá vek dožitia. Za posledných 10 rokov na Slovensku vlastne vek dožitia stúpol o 2 roky a tým, že ľudia dlhšie žijú, aj dlhšie pracujú, aj na dôchodku budú dlhšie, no tak aj na ten dôchodok vlastne musia si dlhšie ako keby zarábať alebo pracovať. Takže ten vek od odchodu do dôchodku určite bude stúpať. Ťažko povedať, že či bude nejaká hranica niekde alebo že kam bude stúpať, ale určite, keď dnes sa pozrieme na krajiny v Európskej únii, tak je úplný štandard, že je to okolo 67 rokov. Hej, čiže ak na Slovensku je to 62, 63, 4, 5 a podobne sú úvahy, tak ešte stále si nemyslím, že to je nejaký strop alebo že tam to zastane. Aká je podľa vás taká ideálna veková hranica na dôchodok? Rozumiem. Tu ešte takú by som trošku odbočil pri tej debate, aby som povedal, alebo my začíname tie semináre, naše prednášky o dôchodku tým, že čo je to dôchodok vôbec, lebo klienti majú často predstavu, že dôchodok je, že keď už nejak s paličkou idem, hej, som starý a už taký ten slovenský dôchodca, že nič už v podstate neviem robiť, neviem si nič dovoliť, neviem nejak aktívne už možno žiť, ale dôchodok vlastne je obdobie, keď sa ja rozhodnem, že už mám našetrených dosť peňazí a že už nemusím pracovať alebo nechcem pracovať. Čiže ťažko povedať. Máme na Slovensku podnikateľov šikovných, s ktorými som napríklad na vysokej škole sa poznal a už sú na dôchodku. Napríklad Knihkupectvo majiteľ, veľmi známy, veľká web support, spoločnosť internetová a podobne, tak majiteľia už sú na dôchodku a nemajú ešte ani 35 rokov a už sú na dôchodku. Čiže ťažko odpovedať, že kde je taká nejaká ideálna hranica. Ja napríklad som človek, ktorý určite si nepredstavuje dôchodok tak, že už nebudem nič robiť. Čiže ja na dôchodku si to predstavujem tak, že budem ďalej aktívny. Neviem, či teda budem vedieť urobiť nejakú čiaru, že už som dôchodca, hej, ale také primerané podľa mňa je okolo toho 65. roku asi úplne v pohode. Existuje nejaká krajina, či už v Európskej únii alebo niekde na svete, ktorá je z vášho pohľadu možno to má najlepšie nastavený tento systém dôchodkový? Super otázka. Veľmi zle pripravené krajiny sú potom ešte Francúzsko, Japonsko ako veľmi taká starnúca krajina. Sú to krajiny, kde sa tí zamestnanci, klienti alebo tí proste občania veľmi spoliehajú na štát. Napríklad Španielsko v tope najhorších krajín, kde 27% ľudí nemá absolútne žiadne úspory.
Ale z tých dobre pripravených krajín, tak tam zase tá štúdia tiež sa nimi zaoberá. Prekvapí vás určite, že také najlepšie dve krajiny, ktoré sú pripravené, sú India a Brazília. Že prečo? Tí ľudia tam sa absolútne nespoliehajú na štát. Oni vedia, že keď tých Indov je 1, niekoľko miliardy, tak vedia, že štát sa veľmi nepostará, čiže oni sú naučení sporiť si, pripravovať sa a tak ďalej. Veľmi dobre potom sú pripravené krajiny ako Nemecko, Veľká Británia. Švajčiarsko je napríklad zaujímavé tým, že v 2016 roku tam bolo referendum a pýtali sa Švajčiarov, či chcú si zvýšiť dôchodok. Odmietli to Švajčiari, že nechcú si zvýšiť dôchodok, lebo by vedeli, že to je vlastne zadlžovanie možno ďalšej generácie a tak ďalej, že by to bolo neprimerané. Čiže dobre sú pripravené aj severské krajiny, Nórsko a tak ďalej. Sú to krajiny väčšinou, ktoré netvoria nejak dlhodobé deficity, ale odkladajú tie peniaze pre budúce generácie a vedia, že takýto problém nejaký je s tým dôchodkom, že tá populácia starne a že treba myslieť na to, čo bude aj neskôr. Čiže Slováci by si mali tak uvedomiť, že sa netreba teda spoliehať na štát, ale treba si šetriť. Tak ja hovorím, alebo teda my hovoríme, že podľa nás dnes je veľký boom hypoték, veľká téma hypoték, ale myslíme si, že do roka, do dvoch už ten trh je dosť nasytený, už ten, kto chcel si riešiť bývanie, väčšinou už si to aj vyriešil, alebo rieši ešte, ale my si myslíme, že najbližšie roky začne byť dôchodok jednoznačne téma číslo 1. Čo je problém je, že vlastne táto téma sa najviac týka ľudí mladých. To sú presne tí ľudia, ale tá téma zaujíma najmenej. Takže určite je dobré, aby Slováci na to začali myslieť čo najskôr. Pri každom sporení v podstate veľmi dôležitú úlohu hrá čas. Čím skôr začnem sporiť, čím skôr začnem na to myslieť, čím skôr začnem riešiť, tým menšie sumy potrebujem odkladať, tým ľahšie sa mi na to pripraví a tak ďalej. Čiže určite treba riešiť. Môžem povedať, že máme dnes kopu klientov, ktorí napríklad prídu za nami vo veku nad 50 rokov a už vidia, že to nebude celkom dobré a chcú riešiť, no len už tam je trošku málo toho času. Ešte keď môžem, tak poviem, vy ste sa pýtali aj na ten rastúci dôchodkový vek, ale ja som si myslel, že sa opýtate na to, že ako to bude aj s rastom dôchodku samotného, tak treba povedať, že dôchodok dnes nejaký priemerný starobný je okolo 415 € na Slovensku. A ja si pamätám, že asi 2 roky naspäť som išiel na poštu a tam bol taký oznam, že vstupne dôchodok na ďalší rok tým starobným dôchodcom a o 2 € to bolo. Čiže ten rast dôchodku je veľmi maličký, pomaly to rastie, častokrát zase to nedosahuje ani tú infláciu. Sú teraz také návrhy, aby to aspoň bolo na úrovni tej inflácie, ale toto sú také signály alebo informácie, ktoré hovoria o tom, že neodporúčal by som spoliehať sa len na jeden zdroj príjmu na starých kolenách alebo na dôchodku, ale určite by som si riešil aj nejaké vlastné sporenie, pilier, šetrenie, čokoľvek. Častokrát je ale problém ten, že možno aj mladý človek, ak sa chce zaoberať touto otázkou dôchodku, aj hypotéky a rôznych týchto iných finančných záležitostí, tak vlastne nevie, kde začať a s kým sa poradiť. Častokrát sa nám stáva, ja verím, že veľa ľudí má takú skúsenosť, že príde do banky a jeden zamestnanec mu povie to, druhý zase niečo iné a človek nevie, ako sa v tom má vyznať. Čo radíte vy, alebo ako by si mal taký bežný človek, ktorý sa nepohybuje v tejto finančnej oblasti, spraviť nejaké svoje analytické, kritické myslenie pri tom a zabezpečiť si niečo? Úplne rozumiem tým klientom, že majú z toho džungľu, na trhu dnes sú tisíce produktov a tie produkty sa neustále menia, vyvíjajú a tak ďalej, čiže poviem pravdu, že máme čo robiť aj my, odborníci na finančnom trhu pôsobiaci, aby sme sa v tom v podstate stihali orientovať. Určite neodporúčam klientom, aby niektoré veci riešili sami, napríklad úver, hypotéka a podobne, to sú komplikované záležitosti, najmä pokiaľ tam je zahraničný príjem, stavajú domček a podobne, tak to je veľmi náročné. Keď ide o dôchodok napríklad, tak tamto až také komplikované byť nemusí, ono tie veci vyzerajú zložito, ale niekedy nie sú až také zložité. A úplne čo na začiatok by som odporúčal tým ľuďom je, aby trošičku aspoň vyhľadávali nejaké informácie. Ja sa snažím tých klientov trošku prebudiť a im hovorím, že 8 hodín denne chodí do roboty, pracuje celý rok a tak ďalej, tak to je obrovské kvantum času, ktoré strávi zarábaním peňazí. Tak ja odporúčam aspoň tú hodinku mesačne alebo aspoň hodinku ročne stráviť nad tým, že čo s tými peniazmi sa aj deje. Čiže tak asi trošku informácií pozbierať, ideálne z viacerých zdrojov, nemusí to byť jeden finančný sprostredkovateľ, jedna inštitúcia, jeden zamestnanec. Je dobré pozrieť si články na internete, opýtať sa viacerých odborníkov, alebo napríklad prísť aj na verejnú prednášku, kde v podstate my na tieto informácie dávame úplne zadarmo širokému publiku a v podstate tam sa aj u nás sa dá dozvedieť, že ako ďalej alebo ako začať.
Dobre, tak teda môžeme teda pozvať všetkých divákov na tú najbližšiu verejnú prednášku, ktorá bude presne tu na tomto mieste, kde sedíme v Mestskom parku. Kedy a o koľkej to bude? Čiže prednáška bude budúci týždeň v stredu o 6:00. Začneme, bude trvať takú hodinku približne. No a verím, že schody za nami budú zaplnené presne tak, ako boli pred necelým mesiacom, keď sme mali hypotekárnu tému. Vieme, že na hypotekárnu tému chodí oveľa viac ľudí ako na dôchodkové, ale netreba sa len zadlžovať, treba myslieť možno aj na tú budúcnosť. Čiže určite pozývam a sľubujem, že budú kvalitné a nezávislé informácie. Ďakujeme veľmi pekne, budeme teda držať palce, nech Slovákov čo najviac zaujíma, čo bude s ich peniažkami a s ich dôchodkom. No a nech sa vám teda zaplní prednáška. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj krásne, majte sa.